Takže čus, ja si dám nového videa a dneska si ukážeme novinky, ktoré budú pravdepodobne pridané v sobotnom update. A tých noviniek je fakt extrémne, ale že brutálne veľa. A taktiež na konci videa mám pre vás prekvapenie, takže vám doporučujem určite dopozrieť video až do konca. No, ja to nebudem zdržovať a poďme na novinky. Takže ako prvou novinkou je Fortune Machine, ktorá by mala robiť to, že keď do nej dáme nejaké itemy, aby z nich mali byť lepšie. Takže druhou novinkou je, alebo sú, veľmi zaujímavá, je to nový Hippomelon, takže určite väčšina z vás určite vie, že Josh má veľmi rád Hippomelóny, tak práve jedného pridajú. Pravdepodobne neviem, kde bude, lebo je to možno, že bude v exkluzívnom vajíčku, alebo že sa bude dať získať z nejakého iného vajíčka, alebo že to bude získateľné za nejakú odmenu, keď to končíme, alebo že to bude patak z tohto ešte nového Get Hyped Gift, alebo z tohto obrovského vajíčka. A k tomu sa ešte dostaneme. No, to je o Hippomelóne. A samozrejme pet simulátor bez petov nebol pet simulátor, takže samozrejme museli pridať aj petov, ktorých je relatívne dosť a sú fakt pekní, len dúfam, že ich dajú do nejakých dobrých vajíčok, aby to potom nemuseli urobia 100 petov, dajú to do nejakých pár vajíčok, ktoré nikto nebude unboxovať, potom to bude úplne k ničomu. To asi nebude úplne najlepší nápad. No, uvidíme. Tak, tých petov je fakt akože extrémne veľa. Napríklad jeden z nich je aj ten Hippomelon alebo Dominusovia. Na obrazovke vám ukážem, ako sa volajú. A ako ďalší leak, alebo nové informácie sú samozrejme Breakables. Tak to vyzerajú, hej, sú celkom pekné. A ako veľmi zaujímavú novinku je samozrejme nové exkluzívne vajíčko. Ale tentokrát tam budú Doodle pety. Takže napríklad Doodle Corgi, alebo no to je Titanic Corgi, alebo Doodle Cat, alebo Doodle Dragon dokonca. Neviem, jak sa presne volajú, ale nevadí. Vám to ukážem potom na obrazovke. Tak, samozrejme sú úplne krásni, úplne nádhera, takže verím, že určite veľa ľudí ju budú chcieť. Také ako sú tam Doodle Pety, hej, ale tak, no, viete jak. Tak, ako ďalší leak, alebo ďalšia novinka sú Potiony tier 10. Vyzerajú fakt ako hodne pekne, ako fakt extrémne pekne vyzerajú. Ako ultra dobre. Som zvedavý, aký budú dávať boost, lebo keď je tier 10, napríklad Diamond Potion, tak si myslím, že farmiť Diamondy fakt bude fakt easy. Som vlastne zvedavý, že ak bude byť napríklad taký tier 20 Potion, som extrémne zvedavý. No, dobre, o tom inokedy. Tak, ako ďalšia novinka sú nové hoverboardy a sú fakt zaujímavé. Napríklad jeden z nich je helikoptéra, to by mohol byť konečne prvý hoverboard, ktorý bude mať veľmi netradičný tvar a nebude to len proste, jak by som to povedal, no, neviem, jak to toto. Potom ďalší hoverboard je proste hot dog, alebo inak povedaný pár v rohlíku s horčicou, áno. Ale keby toto fakt príde, tak si myslím, že to tam bude extrémne ultra vzácne. Alebo nebude to až tak vzácne, alebo bude to mať určite veľkú hodnotu. Takže predsa len, kto nemá rád hot dog? Ste mi jedného človeka, kto nemá rád hot dog. Každý má rád hot dog. Dobre, a ako ďalšia vec, alebo ďalší hoverboard, je Doors hoverboard, čo ak hráte hororové hry v Robloxe, tak Doors je jedna z nich a myslím si, že pre hráčov hororových hier to bude veľmi zaujímavá novinka. Tak, ako ďalšia novinka sú nové vajíčka. A tie vajíčko, neviem, či to budú normálne, či to budú exkluzívne vajíčka, ťažko povedať. Tak to vyzerajú, sú celkom zaujímavé. Tieto dve dolné sú také do Dominus štýl, takže pravdepodobne budú tí Dominusovia. A to horné úplne neviem, čo to je. Mne to pripomína také, neviem, ako to nazval, klubiečko vlny, alebo ja neviem, čo to je úplne. Proste vajíčka, tak by som to povedal, proste vajíčka, hej. No a to sú v podstate aj všetky líky. No
Taktiež som ešte zabudol zmieniť nové enchanty tier 9, ktoré sú veľmi zaujímavé a vyzerajú takto. Taktiež som potom zabudol ešte spomenúť mašínu, ktorá bude pravdepodobne dávať ako keby, nie že bude dávať XPčka, ale bude proste sa nám budú dať craftiť pošny na Titaniky, Huge Petov, Masterky a na Ultimateky. Ďalší leak je ako nové lokácie, ktoré vyzerajú celkom pekne. Mne sa osobne veľmi páčia, sú zaujímavé. Potom ďalší leak je tento, ako keby, ako som to povedal, Brain Pet. Je to proste takýto pet, neviem, kde pôjde získať. Je to možno, že to bude nejaká exkluzívka, alebo to bude nejaký špeciálny pet, alebo to bude niečo ako banán, že ste ho mohli získať za akéhokoľvek vajíčka. Tak nejak asi môj predpoklad uvidíme. A ako ešte posledný taký leak väčší je Hideout Glitch alebo Hideout Key. A to je v podstate kľúč k skrytej lokácii, kde budete môcť byť pol hodinu, takže 30 minút. A budú tam padať proste extrémne veľa itemov, alebo bude tam padať hrozne veľa itemov oproti normálnym lokáciám. Čo je celkom zaujímavé, si myslím, sa len škoda, že tam nemôžem byť, ja neviem, hodinu, škoda. No a to je v podstate asi všetko. No ešte sú tu 5 ďalších, ktorí sa líkli. Sú celkom, no neviem, mne sa až nejak moc nepáčia, ale sú to 5. A to asi bude všetko, čo som zabudol. No, ešte sú samozrejme nové textúry, tie vám len ukážem. No a samozrejme najväčšia novinka, to určite ste si všimli, keď ste sa pripojili do Pet Simulatoru, tak sú nové vajíčka, nové špeciálne vajíčko, ako v Pet Simulatoru bol Hype Gift. To nebude Hype Gift, ale bude to také Hype vajíčko, z ktorého môže padnúť Titanic Cat, alebo Titanic Party Cat, no neviem, jak sa volá, na obrazovke to vyskočí. A taktiež pridajú pravdepodobne, ale neviem, jak sa tiež volá, Party Dragona, Huge Party Dragona. Kámo, bol by extrémne skvelé, keby už fakt spadol, ale to asi úplne nie, ale veď vidíme. A čo ma extrémne zaujíma, tak aké iných petov tam bude padať, lebo asi tam nebude padať na 99% Dragon a na 0,01% Titanic Cat. Asi nie, ale tak neviem. No. A tých vajíčok dostaneme podľa rangu, takže keď ja mám rang 11, tak dostanem 11 vajíčok. Keď maximálny rang je 24, tak tí, čo majú 24 rang, čo ja asi úplne nebudem, tak dostanú 24 vajíčok. Čo sa týka môjho predpokladu hodnoty tohto vajíčka, tak si myslím, že bude fakt drahé. Ale zase na druhú stranu, keď každý dostane tak 10-20 vajíčok, tak, no neviem, bude ich asi fakt dosť, ale zase aj dosť ich otvoriť. Čiže tak moja predpokladaná hodnota, ako bude mať, bude tak 2-3 milióny, a keď sa už nebude dať získať, tak si myslím, že pôjde aj hore. No, ako toto vajíčko získate? No, získate ho v podstate tak, že 45 minút od updateu budete hrať, budete online, teda môžete aj avkovať, len si musíte pozor, vás to neodpojilo po 20 minútach avkovania, robenia. No, a to sú v podstate všetky novinky, čo sa týka updateu. A čo sa týka môjho inventára, tak určite viete, že tu bol event Huge, na hacknutie Huge Happy Computera. No a mne sa podarilo hacknúť v podstate, no, dosť happy computerov, hneď vám to ukážem. Podarilo sa mi hacknúť túto Huge Golden Happy Computera, čo som extrémne za to rád, lebo má extrémnu hodnotu cez 50 miliónov, sa mi zdá, alebo musím sa pozrieť. Pozrieme sa, akú má hodnotu. Golden Happy Computer, ukáž. 63 miliónov dokonca, cez 60 miliónov, dobre. A taktiež sa im podarilo samozrejme získať aj normálneho. No ale nie, teraz si možno budete myslieť, že som hacknul len dvoch. Ale nie, nehečol som ich o dosť viac. Čo vám hneď ukážem, lebo tí, čo vedia, hrajú updatey, tak určite vedia, kam práve teraz idem.
Tak, a momentálne sa nachádzame v Exclusive Day Carry, ktorý, ak to náhodou pre tých, čo to ešte nevedia, tak vám za každý deň vám dá za Huge Peta nejaké gemy. Mne konkrétne za Huge Happy Combo dáva okolo 200 000, 250 000, okolo 200 000 gemov. Za Huge Happy Rocka mi dáva 300 000. Ale oni to nerfli, lebo predtým to bolo fakt, že dávalo to aj 100 000, mi dávalo tak. Ale pre tých, čo majú Titanikov, tak im to fakt dá extrémne veľa gemov. Zoberte si, jeden človek a jedného Titanika každý deň za neho dostane 8 miliónov. Takže keď bude v podstate zhruba týždeň, každý deň pravidelne vyberať, tak proste bude úplný pracháč, že sa to kúpi extrémne dobrých dišpet a zberte si, že niekto proste by to rok farmil neustále a bol by úplný pracháč. Bo nie všetci majú jedného Titanika, nikto nemá nikoho, nikto nemá žiadneho Titanika ako ja. Škoda. A pre tých, čo má aj Titanikov, alebo jedného, alebo viac, tak budú fakt pracháči. Čo samozrejme má negatívne dôsledky na ekonomiku, ale o tom nejakom inom videu. No a ja vám musím ukázať ešte jednu takú veľmi zaujímavú vec, čo sa im podarilo zohnať. Sám hovoril, že otvoríme, alebo čo, už som to prezradil, nevadí. Tak určite sa vám ukázalo, určite viete, že pridali toto nové exkluzívne vajíčko v tomto update, čo bol posledný. No a keďže pridali s týmto updateom taktiež túto, jak sa to volá, The Flower Pack, tak v ňom môžeš za 50 Robuxov získať práve toto vajíčko. Super Hero Egg. No a ja som ho ako mega šťastlivec samozrejme kúpil, no tak čo iné by som urobil, lebo taktiež som mi kúpil Robuxy, ale to si vyžima. Ale, když som kúpil Robuxy, tak som to samozrejme nemohol odmietnúť. V doby za 50 zoberte si, že 400 Robuxov je zhruba 6 eur. 50 Robuxov je neviem nejakých možno euro, okolo eura, menej ako euro. Zoberte si, že proste na alt účtoch by som to proste všetko vykúpil. Ste úplný pracháčku. No dobre, ja to už nebudem zdržovať. Ideme na normálnu trading plazu. Dobre, sme na trading plaze. Tak a ja tu áno, dneska otvorím toto krásne vajíčko. No, budem dúfať, že padne niečo fakt dobré, lebo je to moje úplne prvé vajíčko. Nikdy som ešte exkluzívne vajíčko za Robuxy nikdy neotvoril. Nikdy. A je to fakt extrém. Takže keď padne huge, tak asi budem brutálne jačať. Takže, no, asi tak. Keď padne Titanic, tak asi dostajem infarkt, alebo ja neviem. No dobre, ja to nebudem zdržovať. Ideme na to. Otvárame za 3, 2, 1, teraz! Poď, Exclusive Egg, Exclusive Hero Egg, niečo dobré, poď! Thunder Bear, OK, to je celkom dobré. Mohol padnúť aj niečo horšie. A mohol, 35%, to je celkom dobré. Teraz som získal 2,71 milióna. Yes, ale padlo mi aspoň niečo. Nie je to ste huge, ale je to dobré. Dobre, to pre toto video zatiaľ bude všetko. Ja sa s vami zatiaľ lúčim a zatiaľ čus.